som v dabingovom štúdiu, podobnom, v akom sme dabovali pred mnohými rokmi priateľov. Ukážem vám to tu. A veľmi sa teším, že sa mi dostala do rúk knižka, ktorú napísal jeden z priateľov, z amerických priateľov, Matthew Perry. Tak to vám ju ukážem, ktorá je nesmierne zaujímavá. Je aj smutná, aj veselá, pretože jeho život nebol vždy jednoduchý a myslím si, že stále nie je jednoduchý. Ale ak máte radi pravdivé príbehy, ak máte radi životopisy, ak máte radi humor priateľov, tak v tejto knižke ho nájdete veľmi veľa. Samozrejme aj takých tých smutných chvíľ, ale podarí sa vám nahliadnúť aj do zákulisia nakrúcania tohto seriálu. Takže všetkým vám, ktorí priateľov máte radi, túto knižku vrele odporúčam. Majte sa krásne.